Ovládače udalosti, dom udalosti môžu mať modifikátory, ktoré menia ich správanie. Napríklad, keď máme nejaký ovládač a pridáme modifikátor jedenkrát, tak tento ovládač pobeží iba jedenkrát. Teraz, keď kliknem na toto tlačidlo, tak ten alert box sa mi vždy zobrazí. Stačí, aby som tu pridal modifikátor za touto svislou čiarou, za trúbkou, za pipe. A modifikátor má tu meno jedenkrát. Takže kliknem, alert box sa objavil, kliknem druhýkrát a už to nefunguje. Modifikátor zmenil správanie nášho programu. Môžeme použiť aj ďalšie modifikátory. Tento modifikátor zabráni defaultnému správaniu, zavolá túto metódu na objekte udalosť. Túto metódu zavolá skôr, ako spustí vykonávanie vlastného kódu v ovládači. Toto je užitočné vtedy, keď pracujeme s formami, pretože defaultné správanie pre formu je obnovenie stránky. Modifikátor zastav propagáciu volá opäť metódu na objekte udalosť rovnakého mena a táto metóda nám zabraňuje, aby tá udalosť sa dostala k ďalšiemu elementu. Modifikátor pasívny zlepšuje výkonnosť pri scrollovaní stránky. Modifikátor zachytávanie spustí ovládač udalosti počas zachytávacej fázy a nie počas prebublávania. Tam si pozrieme tú dokumentáciu. Tento modifikátor sme už použili. Modifikátory môžeme aj zreťaziť navzájom. Jednoducho použijeme znak tej trúbky, pipe, za sebou. Tá si pozrieme ešte tú dokumentáciu. Máme tu príklad na prebublávanie a zachytávanie. Keď si pozrieme zdrojový kód tej stránky, vidíme, že tu máme div. Ten div je na úvod skrytý, má tú triedu skrytú. Potom sa tam nachádza video. V skripte máme prístup k tomu tlačidku. Tlačidko sa nachádza mimo toho divu skrytého. Video box tak sme nazvali premennú, ktorú získame prístupom k tomuto divu. Takže to je video box a ak pristupujeme k tejto časti, tak v JavaScripte používame premennú video. Keď klikneme na to tlačidlo, tak zmeníme atribút pre ten video box, čiže pre ten div na ukáž, ktorý sa nám zobrazí celý ten div, ale udalosť kliknutia máme nastavenú aj pre videobox. Keď klikneme na videobox, tak atribút nastavíme na skrytý a keď klikneme na to video, tak sa prehrá video. Takže máme tu trikrát ovládač udalosti. Nás hlavne zaujímajú tieto dve, pretože tie sú v sebe vnorené. Čo sa stane, keď si ten program vyskúšame? Kliknem na tlačidlo Display. Video sa zobrazilo, pretože atribút sa zmenil toho videoboxu. Klikneme na video. Video sa začalo prehrávať, to počujeme podľa toho zvuku, ale hneď aj zmizlo. Prečo? Vysvetlenie je v tejto časti. Keď sa vystrelí nejaká udalosť na prvku, ktorý má aj rodičov, v našom prípade je to video, video má rodiča ten div, tak moderné prehľadače reagujú dvomi fázami. Zachytávacou fázou a prebublávacou fázou. V zachytávacej fáze prehľadač začína hľadať ten príslušný ovládač udalosti, predanú udalosť u rodiča. Začína úplne od začiatku, od HTML. Keď to tam nenájde, ide ďalej a ďalej. A keď natrafí,
na nejakom predchodcovi, na ten ovládač udalosti, tak ho spustí. A potom sa postupne približuje až vlastne k tomu miestu, kde to samotné kliknutie nastalo. V našom prípade nájde ten ovládač udalosti pre ten div, čo sme nazvali ako videobox. Najskôr sa spustí tento a potom nájde ten ovládač pri videu. Nemôžeme povedať, že najskôr sa spustí tento ovládač a potom tento, pretože ako sa za chvíľu dozvieme, moderné prehľadače dávajú defaultne prednosť tej prebublávacej fáze. V tej prebublávacej fáze sa postupuje presne opačne. Najskôr sa zaregistruje ovládač udalosti na tom prvku, na ktorom to kliknutie nastalo. A potom sa ide až ku predchodcom. Tuto máme aj pekne znázornenie, takže toto je to video a toto je ten videobox. Keď máme zachytávaciu fázu, ideme od rodičov, môžeme povedať, že od prarodičov a postupne sa dostaneme k tomu tmavo-žltému videu. Nájdeme ovládač pre kliknutie v tom videoboxe a potom ho nájdeme tu. Keď použijeme túto časť, to prebublávanie, to začneme s tým videom a videoboxom. No a tu je to, čo som už naznačil. V moderných prehľadačoch ovládače udalosti sú registrované počas tej prebublávacej fázy. Takže najskôr sa pustí ovládač udalosti priradený k tomu vlastnému videu a potom k videoboxu. No a tu má za následok to, že video sa síce spustí na tomto riadku, ale tu sa hneď skrie ten celý videobox. Ak chceme toto správanie zmeniť, čo chceme zmeniť, môžeme použiť funkciu, metódu, ktorá je dostupná na objekte udalosti, zastav propagáciu. Keď použijeme toto, spustí sa tento riadok kódu, ale už sa nepostúpi do toho videoboxu. Pozrieme si na opravenú verziu, tak kliknem na to, teraz kliknem na video a vidíme, že video nezmizlo, prehráva sa.